V knihe je veľa iných kapitol, v ktorých je množsto skutočných faktov, ale aj veľa výmyslov. Táto sa volá Nelietavý vták vzlietol. Všetci sme sa ocitli v lietadle prvý raz. A hoci je pravda, že tam nie je veľa miesta na nohy, najmä ak ste veľký cicavec, zázrak lietania je priam úchvatný. Keď si Šalom uvedomil, že cestujeme počas šabatu, chvíľu bol z toho mimo a potom vyhlásil, že v šunkovo-syrových sendvičoch, ktoré letuška hádzala spolucestujúcim ako tuleňom, sú na 100% kúsky jeho príbuzných. V jednej chvíli si kľakol predvozík s jedlom a skríkol: "Strýko Šlomo!" ako blázon. Napokon sa usadil, trikrát si pozrel film Prasiatko Babe, ktoré dávali na palube, a upozorňoval pritom na všetky chyby. Letušky nás nenapomínali, lebo v lietadle sa každý správa ako zviera. Vôbec sme nevytrčali z davu. Vlastne si myslím, že sme sa správali väčšmi ako ľudia, než naši spolucestujúci. Ľudia boli nechutní, keby ste videli, ako to vyzeralo na toalete. Najlepšie bolo dívať sa, ako Tom hľadí z okna. Nikdy v živote neletel a hoci aj teraz sedel v kovovej rúre, prvý raz sa ocitol vo vzduchu, kam patrí každý vták. Po zobáku sa mu skotúľala slza a ja som potlačila vzlik. Všimol si, že ho pozorujem. Merli a ja. Ten film ma vždy rozplače. Je v ňom Thanatos, Eros, splnené želania, vlastne všetko. Prikývla som a vrátila sa k druhej sérii seriálu Perníkový tatko.